ty si napríklad niekedy urobíš, že ja neviem, nejakú srsť, tak si natočíš svojho psa a vieš, že by som mala taký dobrý pocit, že srsť môjho psa je vo filme, vo Star Treku niekde. Tak robia to niekedy. Napríklad takú srandu spravili, že sa natočili chalani štúdiu a dali sa za okná do nejakej budovy Batmanovi, napríklad Dark Knightovi. Aby boli v tom filme. Ako robia sa, ja som si dal špezetku Valovič do Justice League s Batmanom, Supermanom. O tom hovorím.